Pozdravujem z Bieloruska. Dneska by som vám chcel ukázať nákup v hypermarkete Europe. Poďme sa pozrieť, aké tu majú potraviny, aké tu majú ceny, aký tu majú sortiment. Vajíčka sa dajú kúpiť aj za 70 centov a také lepšie už to je euro. Všetky tak okolo eura. 99. A také bio, eko, tieto už stojí asi euro 50. Prepeličie vajíčka 20 kusov za 3,99. Kura stojí 6 rublov kilo. Na všetkých potravinách majú označený dátum výroby. Keď pozrieme na tejto, a tuto je 28.9. Dneska je 30. Takže 2 dní dozadu. Majú to všetko z farmy, ktoré je to vedľa Vitebsku. Tu je ďalší výrobca. Bez antibiotík, bez hormónov rasta. Pozrieme dátum výroby, takže to je 39. dneska. Takéto čerstvé výrobky tu majú. Niečo ako u nás Cottage, podobné. Cena približne 50 centov. Pozrieme dátum 26.9. 4 dní dozadu to bolo vyrobené. Je tu veľa rôznych typov tvarohov.
kefír stojí rubel 88 kopejok a je vyrobený včera. Tu pozrieme ďalší. Takisto včera vyrobený. Cena je podobná. Liter mlieka z vitebských mliekární stojí rubel. Vyrobené tiež včera. Takže všetko tu majú takéto čerstvé. Čo sa týka vín, tak ten sortiment je tu dosť veľký. Majú tu francúzske, talianske, gruzínske, majú tu portské. Napríklad takéto jepečenet, ktoré vieme kúpiť aj u nás, stojí 30 rublov, skoro 9 eur. Whisky single malt, takže je to približne tak ako u nás, aj ceny sú podobné. Lacnejšie sú tu arménske koniaky, gruzínske koniaky a všetko, čo môžu dovážať mimo EÚ. Tu majú gruzínske vína. A samozrejme na svoje si prídu aj štamgasti, takže ak niekto uprednostnil lavičku, mestský park, tak dá sa aj tuto vybrať. No a potom klasika, vodka, tu majú inak veľmi lacné prepočte. Dá sa aj za 2 eurá kúpiť, za 3 eurá a veľmi veľa druhov. Čo sa týka piva, tak je tu aj Plzeň, že stojí 6 rublov, ale je tu. Majú tu Paulaner, majú tu je tu potom veľa ruských pív. A aj bieloruských. Je tu aj staroprameň. Aj kozel. Garden, Stella Artois, Corona. Je tu Bakalár, Budweiser a Paulaner Sudok.
Sušené ryby. No tuto majú čerstvé. Majú krevety na váhu. A tuto majú kraba za 100 rublov kilo. Torty, koláčiky. A tuto majú cukríky. Dneska sme si ukázali nákup v obchodnom centre City, konkrétne v hypermarkete Europe. Postupne by som rád ukázal ďalšie obchody vo Vitebsku. Na budúce by som chcel ukázať Materik. Je to niečo ako Hornbach u nás na Slovensku. Ak vás zaujíma, ako sa žije v Bielorusku, podpíšte sa na môj Telegram kanál, ktorý nájdete nižšie v popise videa. Majte sa pekne.